úsvitom vchádzam. Slnko sa odhodlane vyšvihlo nad kopec a pozrelo na lenivé nedeľné 600-ročné mesto pod ním. Začalo rozsviecovať jednu ulicu za druhou, ale iba tie vedúce z východu na západ. Severné si môžu pospať aj do obeda. Len krúžiaca čajka a ešte možno ten dron, ktorý ju každodenným vrčaním ruší z hľadania, čo by uchmatla, spolu jediní vidia, že je mesto zhora pásikavé. Rannou rosou zmáčané mačacie hlavy dláždiace ulice do centra sa každá leskne, ako by chcela byť lepšou perlou ako jej susedka. Asi preto, že po nich len šliapu. Toto je dnes ich krátka chvíľa krásy a slobody. Zatvorené domové okná sú ako slepci. Nikto nevidí prvé kroky pútnika, čo dorazil. Pre neho je každý roh nový, každé vyrezávané dvere s kovanou kľučkou inšpiráciou. Z konca klopadla s čudesným nahnevaným levom padla kvapka a po tisícikrát zaútočila na ošúchaný bordový lak na ošarpanom spodku tých dverí. Ten, kto ich maľoval, je už dlhšie mŕtvy, ako my sme živí. Dlhý tieň hrozivého anjela na vysokom morovom stĺpe uprostred námestia sa za pár minút skrátil. Svitlo. Výklady sa premenili na zrkadlo, široké zväzky lúčov slnka prenikli cez východné ulice a túlavé mačky začali hrať svoju dennú partiu o najlepší flek na vyhrievanie. Z mokrého a ľadového kameňa okraja fontány začala stúpať para a rozpúšťala sa v slnečnom svite. Teraz znova nadišiel ten unikátny okamih iba pre jediného či jedinú, kto je tam. Do ticha vstávajúcej histórie protivne cvakla uzávierka zrkadlovky. V tej najsprávnejšej sekunde.